So this time nobody is lying down on the floor. I'm quite impressed. Že zatiaľ nikto neleží na zemi, tak som prekvapený príjemne. Because sometimes people are exhausted and then they're just dhammatalk, just lie on the floor. Niekedy sú ľudia vyčerpaní a na dhammatalku si len úplne už láhnú na zem. So then, the Buddha made a rule for monks not to give a dhammatalk in certain cases. Buddha dal také pravidlo pre mníchov, aby nedávali dhammatalk v určitých prípadoch. And that is, if a person has a stick in the hand, don't give a dhammatalk. A prvé pravidlo je, že ak má človek v ruke nejakú palicu, tak mu nedávajte dhammatalk. If a person has an umbrella in his or her hand, don't give a dhammatalk. Ak človek má v ruke dážnik, takisto nehovorte o dame. If a person has a sword in his hand, don't give a dhammatalk. Ak má človek v ruke meč, tak nedávajte dhammatalk. If a person is lying on the floor, don't give a dhammatalk. Ak človek leží na zemi, tak tiež mu nehovorte o dame. So one has to do with contempt, have an umbrella in this. Because at that time they had people had a special umbrella holding. Čiže súvisí to akoby s takým naplnením samého seba, že vtedy v tých časoch mali vlastne dážniky len takí špeciálni ľudia. Don't give dhammatalk if you are threatened by a sword. A nehovor o dame, keď ťa niekto ohrozuje mečom. Also, if one is leaning on a stick, because this is at that time was also a sign of wealth or something. Taktiež, Not keď sa as we have it now. Niekto opieral o palicu, tak v tých časoch to bolo znakom takého bohatstva iné, ako to máme dnes. And lying down was simply seen as a kind of disrespect to Dhamma. A keď tam bol človek ležiaci, tak to sa považovalo za taký nerešpekt, neúctu voči dame. Actually, at the monastery where I stayed for a long time in Burma, when the teacher gave a Dhamma talk, then everyone was sitting like in meditation. A v tom kláštore v Barme, kde ja som strávil čas, keď dával učiteľ dhammatalk, tak všetci sme sedeli v meditačnej pozícii. And I found that quite helpful because it kind of supported concentration and samadhi. A mne sa to zdalo také nápomocné, lebo to podporovalo sústredenie samadhi. You kind of just let the talk rain in and somehow it can be supportive to kind of listen but kind of be present and meditate. A tiež to umožňovalo, aby tá rozprava vlastne tak vsiakla do mňa ako taký dáž, že keď som bol v tej uvoľnenej pozícii, ako keby som meditoval a zároveň som vnímal tie slova. Thich Nhat Hanh called this the Dharma rain. Let the Dharma rain get into. Thich Nhat Hanh to nazýva akoby dážď damy a že nechajte ho do seba vsiaknúť. Anyway, so what would I like to talk about today? V každom prípade, o čom by som chcel dnes hovoriť, je... I'll start with a small anecdote. Začnem takým malým vtipom. And that happened when I was in Bangkok. Actually, we both were in Bangkok in a vegetarian Thai restaurant, or maybe not a restaurant, just quick eat there. A stalo sa to raz, keď sme boli spolu s Biankou v Bangkoku, takej vegetariánskej tajskej reštaurácii alebo rýchlom občerstvení. And I needed a toilet. A ja som potreboval na WC. And I asked for the toilet and they said, well, we don't have a toilet. Tak som sa opýtal, či tam majú toaletu a oni povedali, že nie.
but we are cooperating with the petrol station next door. They have a toilet and you can use it. Ale sme dohodnutí s vedľajšou pumpou benzínovou, že oni majú záchod a môžeš ho použiť. So they gave me the key. Tak mi dali kľúč. And there was a big pink elephant so that the key cannot get lost. Na ktorom bol veľký ružový slon, aby sa ten kľúč nestratil. And then I said you go here and there and here and there and then you find a door and this is the single toilet. A potom mi vysvetlili, pôjdeš takto a takto a takto a potom tam nájdeš tie dvere a to je vlastne len také jedno vecko tam. So when I entered, I found a toilet which was reasonably clean. Našiel som to a vošiel som do toho záchodu, bol celkom čistý. But a lot of things are written on the wall, like in toilets all over the world. Ale počarbaný na stenách, ako všetky záchody na svete zvyknú byť. But you know, Thailand is a Buddhist country. Ale Thajsko je buddhistická krajina. So a lot of things were written in Thai, but there was something written in our letters and in English. Takže veľa vecí tam bolo písané po thajsky, ale niektoré veci boli aj v latinke a v angličtine. So what was written there, it kind of stuck to me. A čo som tam našiel, to mi tak utkvelo. It was written, I want to be happy. Bolo tam napísané, chcem byť šťastný. And then it wrote, leave the I. A potom tam bolo napísané, tak opusti to ja. Leave the want. Opusti to chcenie. What remains is? A čo zostane je? Happiness. Je to šťastie. Okay. So I want to be happy. Leave the I, leave the want. What remains is happiness. Takže chcem byť šťastný, pusti ja, pusti chcem a čo ti zostane? Šťastie. So in Thailand you find Dhamma even at the toilet. Takže v Thajsku môžete nájsť Dhammu aj na záchode. But while I think in a way this is in conformity with what the Buddha teaches. Ale myslím si, že to len potvrdzuje aj to samotné Budhovo učenie. But it's not that easy. Ale nie je to takto ľahké. I cannot just say I leave the I leave any wanting. Nedá sa len tak povedať, dobre, tak zanechám to ja, zanechám to chcenie. But this leave the I, what it is pointing to? It is rather pointing to looking through a delusion. Ale čo to naznačuje, toto opustenie toho ja, naznačuje alebo poukazuje to na tú zaslepenosť. Alebo na to, aby sme sa pozreli cez tú zaslepenosť. And it is also pointing towards maybe leaving a certain kind of being egocentric to be more altruistic. Alebo to tiež poukazuje na to zanechanie takého egocentrizmu a aby sme boli viac altruisti. Yeah. So what we also practice in meditation is a kind of observation of whatever we can observe, what we call this me, this person. Takže to, čo praktikujeme v tej meditácii, je vlastne pozorovanie toho, čo nazývame tým ja, to osobnosťou. Mm-hmm. And whatever we will find there. Pozorovaním čohokoľvek, čo tam nájdeme. Leaving the want. We cannot just leave want. I mean, we also need to have goals and to have a direction. Taktiež zanechať to chcenie nie je len tak. My potrebujeme mať určité ciele, nejaké smerovanie. But that points to what the Buddha calls craving. Ale v tomto prípade to poukazuje na to, čo Buddha nazýval takou chtivosťou. And craving and clinging. Holding on to. Chtivosť a také lipnutie na niečom. And it's often this craving and clinging that is actually cause for frustration and for different kinds of suffering.
A táto chtivosť a lípnutie je vlastne často príčinou utrpenia. We can crave to sensual things, but we can also crave to opinions, for example. Môžeme túžiť po nejakých zmyslových veciach, ale aj po nejakých názoroch. The opposite of craving is letting go. A protikladom toho túženia alebo chcenia je pustenie. But of course we will not let go just like that. Ale samozrejme to pustenie nie je len tak. So leave the I, leave the want, what remains is happiness. Takže zanechaj ja, zanechaj chcem a čo zostane je šťastie. I thought this could be the kind of overview of what we explore these 10 days. Zdá sa mi, že toto je taký celkom prehľad alebo náhľad toho, čo budeme objavovať, skúmať v týchto nasledujúcich dňoch tu spolu. So we might explore over the days about this person, this what we call me. Budeme skúmať alebo objavovať túto osobnosť, to, čo nazývame ja. Or I might also talk about what the Buddha describes, what he calls person in his view. Ale budeme si hovoriť aj o tom, ako tú osobnosť vnímal a popisoval Buddha. We might also explore different ways of where we find that craving or clinging creates subtle or sometimes obvious suffering. Budeme skúmať aj spôsoby jemné alebo aj očividné, kedy to túženie, chcenie alebo lípnutie na niečom vytvára utrpenie. And we might explore different ways of letting go. A budeme skúmať aj rôzne spôsoby púšťania. And we might also explore different levels of happiness. A možno budeme skúmať aj rôzne úrovne šťastia. Because there can be quite a number of layers here. Pretože má to určité množstvo vrstiev. And maybe we will also touch what the Buddha would define as happiness, or a kind of happiness that is more lasting. A možno sa dotkneme aj toho, čo Buddha definoval ako šťastie, alebo taký druh šťastia, ktorý trvá, ktorý je trvácnejší. And if you don't want to be happy, then you still can listen to that. A aj keby ste náhodou nechceli byť šťastní, tak aj tak môžete počúvať. Actually, when the Buddha started teaching lay people, vlastne keď Buddha začínal vyučovať laikov, it means people who have not been monk or nun in his order. Teda tých, ktorí neboli mníchmi alebo mníškami, he would have a certain sequence of teaching. Tak mal určitú sekvenciu toho učenia. That's not exactly the sequence that we nowadays have in the West. Nie je to tá istá postupnosť, ktorú máme teraz na západe v dnešnom čase. And this sequence is called in Pali language Dana, Sila, Bhavana. A v pálískom jazyku sa tá sekvencia nazýva Dana, Sila, Bhavana. Mm-hmm. So, one by one. Dana means generosity. Takže čo to znamená? Po jednom dána znamená štedrosť. Or it means giving. Alebo dávanie. Or it, I think there is this word donation in English. Alebo darcovstvo v angličtine sa to volá. Which is kind of related to dana. A to súvisí s dánou. So,
First, of course, because monks and nuns were living in dependence of other people who would offer food and kind of sustain them in some way. Tí mnísi a mníšky sú vlastne do istej miery závislí na tých ostatných ľuďoch, ktorí im vlastne nosia jedlo a zabezpečujú ich živobytie. And on return they offer their insight and the teachings. A na oplátku oni zase poskytujú tým ľuďom svoje vhľady a svoje učenie. And so it is tradition in Theravada countries that there is no specific amount of money asked for any teaching. Takže v tých krajinách, kde prevláda tento Theravada smer, vlastne sa to za to učenie nie je určená nejaká mzda alebo nejaká suma. But it's up for the receivers to donate. Ale je to ponechané vlastne na tom príjemcovi, aby on sa rozhodol, koľko daruje. Giving is seen as a practice. A toto dávanie je zároveň vnímané ako určitá prax. Because if something has a certain amount, I have to pay this, okay, then I pay. I don't have to think much. Lebo keď niečo má určenú cenu, tak väčšinou nad tým nemusíme príliš rozmýšľať. Toľko toto stojí, tak toľko peňazí dám. But with this giving, it's up to everyone what to give. And then it is a more conscious act. Ale pri tomto dávaní je to vlastne na každom, aby precítil, koľko chce dať, čiže je to také viac uvedomelé konanie. The Buddha said there are different kinds of dana. Buddha hovoril o rôznych druhoch dány. There is the gift of material things like money or other material things. A môže to byť v podobe dáru materiálnych vecí, ako peňazí a iných hmotných vecí. But there is also the gift of living an ethical life. Ale môže to byť aj v podobe daru žitia, takého etického života, etickým spôsobom. Because by this we give others the gift of safety. Pretože tým spôsobom vlastne obdarovávame iných darom z bezpečia. And then he would say there is also the gift of Dhamma. A potom hovoril, že ďalším spôsobom obdarovania alebo darom je dar dhammy. Of sharing Dharma with others. Zdieľania darmy s inými. So, why dana first? Takže prečo je tá dána ako prvá v tom poradí? Was the Buddha just greedy for getting a lot of dana? Bol ten Buddha len chamtivý a chcel získať čo najviac z tej dány? No, it is actually a preparation for seeing that generosity to give something, which is the opposite of craving and clinging. Je to ale práve príprava na to uvidieť, že to dávanie, ktoré je vlastne protikladom tej žiadostivosti. And that giving can be elating the heart and it can be satisfying. Že to dávanie môže vlastne tak pozdvihovať to srdce a prinášať uspokojenie. Usually we think happiness is gained through gaining something. Zvyčajne máme pocit, že to šťastie dosiahneme tým, že niečo získame. But often people do certain things not for gain, but because they think I have to do it, I have to help someone or I have to do something wholesome. Často ľudia robia veci len preto, že majú pocit, že by to mali robiť, že mal by som niekomu pomôcť alebo mal by som robiť niečo prospešné. And there are many ways to do that. Môžeme to robiť mnohými spôsobmi. It's kind of learning the mind that there can be a way of happiness that has not to do with gain. Je to akoby také postupné učenie, že učíme tú myseľ, že to šťastie môže spočívať aj v inom, než len v tom získavaní niečoho. But rather a kind of letting go.
Ale že skôr môže spočívať práve v tom opaku, v tom púšťaní. There is an interesting term in Tibetan Buddhism which is called bodhicitta. V tibetskom buddhizme je zaujímavý termín bodhicitta. And when one translates bodhicitta, citta means mind or heart. A keď by sme to preložili, tak citta znamená mysel alebo srdce. Don't mean this heart, but it's Nemyslíme. That part of the mind that senses, that feels. Nemyslíme to fyzické srdce, ale skôr tú časť mysle, ktorá má schopnosť toho vnímania, cítenia. Sometimes we say we develop the heart. Niekedy hovoríme, že rozvíjame toto srdce. And body means awakened. A body znamená prebudený. So awakened heart. Takže prebudené srdce. But in the context there, it is a little bit differently used. Ale v kontexte sa to používa trošku iným spôsobom. There, bodhicitta means to work to awaken the heart, but not for one's own benefit, but for the benefit of others. A to bodhicitta vlastne znamená prebudenie srdca, ale nie pre seba, ale akoby na užitok tých druhých. And I think this is also an interesting reflection. A to si myslím, že je tiež taký zaujímavý pohľad. That we do not practice only for ourselves, but also in a way for others. Že nepraktikujeme len pre seba, ale do istej miery alebo v istom zmysle aj pre ostatných. Because just if we develop a bit more mindfulness or a bit more centeredness or a bit more kindness, it reflects. Lebo keď my si rozvinieme o trošku viac tej všímavosti alebo takej vystredenosti, tak ono sa to vlastne odráža aj navonok. We don't even have to do consciously something, it just reflects how we are in the world. Nemusíme ani úplne niečo vedome potom robiť, ale proste ono to z nás vyžaruje. And I know about persons even here who have practiced very well and a lot and then shared it with others and had a big impact on others. A poznám ľudí aj tu, ktorí veľa praktikovali a rozvinuli si určitú kvalitu a potom to zdieľali s ostatnými a malo to veľký vplyv. So, to reflect, well, I might not just practice for myself. Takže môžete zavnímať aj toto, že nepraktikujem len pre seba, ale... And this also leaves the burden of egocentricity in the practice. A toto nám taktiež pomáha akoby vzdať sa toho bremena, toho egocentrizmu v tej praxi. Yeah. Where often there is also a lot of spiritual superego behind. Lebo častokrát sa objavuje aj veľa takého duchovného superega akoby za And sure, this závoj. is also natural. We are in a process. We are not starting wholly. A samozrejme, toto je do istej miery normálne a prirodzené, lebo všetci sme v nejakom procese, nezačíname z pozície nejakého už svätého. But a kind of reflecting also about generosity and about that our practice might have an impact on others, and that can be another motivation. Ale keď sa zamyslíme nad týmto, nad to štedrosťou, aj nad tým, že naša prax môže mať nejaký vplyv a pozitívny na tých druhých, tak to nám môže tiež pomôcť s tou motiváciou. So, first usually Buddha speaks about generosity, and second he would speak about sila. Takže ako prvé, zvyčajne Buddha hovoril o tej štedrosti a potom ako druhé hovoril o síla. And as far as I know from Czech Republic, sila means strength there. Áno, yes. Yeah? And v českom jazyku sila viem, že znamená sila. And here in Slovakia, Also, the same. The same. So,
while in Pali doesn't mean strength, but still it is a strength. V pálijskom jazyku to síce neznamená úplne silu, ale do istej miery to je sila. Because it gives stability to the mind Lebo and heart. to prináša stabilitu do mysle a do srdca. It gives a safe frame to the mind. Dáva to tej mysli taký bezpečný rámec. And gives it certain direction. A určité smerovanie. And probably the Buddha would, and not just the Buddha, because all in other religions we have similar directions given. Neplatí to len akoby v buddhizme, ale aj v ostatných náboženstvách máme podobné nasmerovanie. And Buddha would probably give that out of compassion for the beings. Buddha pravdepodobne o tom hovoril z miesta súcitu pre ostatné bytosti. We might not live completely ethically perfect. Takže možno sa nám nedarí žiť úplne eticky dokonale. I just recently read into a very thick book by Venerable Mahasi Sayadaw. Nedávno som čítal také veľmi hrubé knižke od ctihodného Mahasi Sayadaw, where he writes about how perfect has to be this ethical conduct in order to progress in meditation. Kde on písal o tom, aké dokonalé musí byť to etické správanie, aby sme mohli postupovať ďalej v tej meditácii. And he comes to the conclusion that we have not to be perfect when starting to practice. A dospel potom k záveru, že nemusíme byť dokonalí na to, aby sme mohli začať tú prax. But when you practice, especially when you practice retreat, and keep these 5 sila or even 8. Ale najmä, keď praktikujete a najmä počas zásedov, tak je dôležité dodržiavať tých 5 predsavzatí alebo 8. Because this gives a healthy framework. Lebo to vytvára taký zdravý rámec. And even if you have taken stuff that was not given and doing all kind of things in the past, of course this might surface in the practice, but still it can be dealt about with. A aj keď sme možno v minulosti zobrali niečo, čo nám nebolo dané, alebo urobili sme iné veci proti tej morálke trebárs a môže sa to v tej meditácii, v tej praxi vyplaviť, stále je možné s tým pracovať. Buddha speaks about sila also to already in the beginning emphasize that it's not just about meditation, but also about how we act in life. Keď Buddha hovorí o tej síle, tak to nemá na mysli len v rámci meditácie, ale ako s tým pracovať, ako to používať aj v bežnom dennom živote. And that our acting can be also a gift, if it's a wholesome acting. A potom, keď to naše konanie je prospešné, tak môže tiež byť darom. And then, after that, he speaks on bhavana. A potom hovorí Buddha o bhavana. Bhavana is a Pali word which comes from the word bhava, which means to exist. Bhavana je pálijské slovo odvodené od slova bhava, čo znamená existovať, byť. And bhavana means to bring into existence. A bhavana znamená akoby priniesť do existencie. And it's usually used for meditation. A zvyčajne sa používa na označenie meditácie. Especially now in Sri Lanka they have the same word bhavana and it signifies meditation. Najmä teraz na Sri Lanke toto slovo bhavana používa vo význame meditácia. So what means to bring into existence? To bring into existence wholesome mental factors like mindfulness, čo to like znamená kindness, priniesť do života alebo do existencie určité tie prospešné stavy ako všímavosť alebo láskavosť. like modrosť,
Múdrosť. Wisdom. No, this was Polish. Ako, like wisdom. Ako múdrosť. Okay. And so on. A tak ďalej. Mm. So, let us talk a little bit about this bhavana. Takže povedzme si trošku viac o tej bhavane, meditácii. About maybe bringing to existence a certain kind of mindfulness. Ako uviesť do existencie, do života určitú všímavosť. A certain presence of mind, a certain collectedness of mind. Určitú prítomnosť tej mysle a takú sústredenosť. But these are all nice words. Toto sú všetko veľmi pekné slová. But what did we experience today? Ale čo sme dnes zažili, aké to bolo naozaj? Maybe it didn't look that great. Možno to nevyzeralo tak úžasne. Then I would say, well, this is because of mindfulness. A ja by som potom povedal, áno, to kvôli tej všímavosti. I remember I had a very kind teacher in Sri Lanka. His name was Godwin Samararatne. You know him, huh? Mal som veľmi láskavého učiteľa na Sri Lanke, volal sa Godwin. And in the beginning of the retreat, he used to say, "Oh, poor meditator, poor meditator." On na začiatku zásadu zvykol hovoriť, úbohý meditujúci. Before you start meditating, you have no trouble with thinking, but now you have trouble with thinking. Predtým, ako začneš meditovať, tak nemáš problém s myslením, ale teraz už máš problém s myslením. Because this is often what meditators in the beginning reported. There is simply a lot of thinking, impossible to stop it. Lebo to je to, čo zvyčajne meditujúci na začiatku hovoria, že majú veľa myslenia a myšlienok a nie je možné to zastaviť. And some are quite disheartened to find so much thinking. They even didn't know that this happens. Niektorí sú veľmi prekvapení, že v sebe nachádzajú toľko myslenia a myšlienok, ani nemali potuchy, že to tak je. But then he used to say, well, that's good, because it's like switching on light and then you see what is there and before it was dark. Ale on zvykol hovoriť, ale to je dobré, lebo je to ako keby ste si posvietili to baterkou do toho tmavého priestoru a uvideli, čo tam vlastne je. So that's usually what one could call the first insight. Takže toto je to, čo by sme mohli nazvať ako taký prvý vhľad. How much the mind is wandering. Uvidíme, ako veľa vlastne si tá mysel tam There might be one or two breaths and then thought comes. Že možno sa sústredíme na 1-2 nádychy a potom myšlienka už príde. Getting to the next thought. A ide na ďalšiu a na ďalšiu myšlienku. And then you wake up and you're in a completely different emotional landscape than where you have started. A potom sa z toho preberiete a uvedomíte si, že ste v úplne inom rozpoložení, ako keď ste začínali. Or you might discover how the mind is judging and always saying, oh, this is good, this could be better, this is bad, should breathe better, should walk better, and so on. Alebo možno objavíte, ako tá myseľ všetko posudzuje a hodnotí. Toto by malo byť lepšie, mohol by som lepšie dýchať alebo lepšie kráčať. Or this person is too fast, this person is too slow. Alebo posudzuje aj tých iných, tento človek chodí príliš rýchlo, tento chodí príliš pomaly. So, a kind of discovering this. Takže je to vlastne také objavovanie tohto. And of course, thinking is not the enemy. Samozrejme, myslenie nie je našim nepriateľom. Because it can be some really a creative source that we can use in our life and have to use. Pretože to môže byť aj niečo veľmi tvorivé, čo potrebujeme v našom živote používať. But on the other hand, it also can be
a source of self-created suffering. Ale môže to myslenie byť aj veľmi dobrým zdrojom takého utrpenia, ktoré si vytvárame sami. So in the Dhammapada, which is a small booklet where there are verses that are kind of comprising the Buddha's teaching. Takže v Dhammapada, čo je taká malá knižočka, ktorá obsahuje verše, ktoré sú takým súhrnom Budhovho učenia. So I read the verse 42 and 43. Prečítam vám teraz verš 42 a 43. It's called the chapter of the mind. Nazýva sa to kapitola mysle. This verse says, "Your worst enemy can't harm you as your own unguarded thoughts." Tento verš znie, tvoj najväčší nepriateľ ti nemôže ublížiť tak, ako tvoje nepozorované myšlienky. But once mastered, not even your mother and father can help you as much as a tamed mind. Ale keď sa staneme majstrom tej mysle, tak nič vám nemôže pomôcť, ani váš otec, ani matka vám nemôžu pomôcť viac ako tá skrotená mysel. Interesting. Your worst enemy can't harm you as your own unguarded thoughts. Zaujímavé, že ani tvoj najväčší nepriateľ ti nemôže ublížiť viac ako tvoje neriadené myšlienky. So it can be interesting to observe how suffering just arises or is aggravated at least through thinking. Takže je zaujímavé pozorovať, ako to utrpenie vlastne vzniká z toho myslenia. Nowadays this is called stress aggravating thoughts. Dneska to nazývame stres produkujúce myšlienky. And so in this sense it's important to be aware of thoughts. Takže v tomto zmysle je veľmi dôležité si tie myšlienky uvedomovať. And to see thought just as a thought. A vidieť tú myšlienku len ako myšlienku. If we believe every thought, Ak by sme každej myšlienke verili, But there are some with a hook. Ale niektoré majú taký háčik. They are deep beliefs. Sú to také hlboké presvedčenia. So again, layer by layer, we can uncover them. Takže opäť tak vrstvu po vrstve ich môžeme postupne odhaliť. And what we do now is we simply try not to nourish them. A to, čo robíme zatiaľ teraz, je, že sa ich snažíme ďalej neživiť. There is no switch to switch thinking off. Nemáme nejaký vypínač, ktorým by sa to myslenie dalo vypnúť. And we can also honor our ability to think. A tiež je fajn si uctiť tú našu schopnosť But myslieť. here in the meditation practice, let us just be aware of thoughts and allow ourselves not to have to think it to the end. Ale v tejto meditačnej praxi len si dovolme tie myšlienky, aby tam boli a dovolme si nemusieť ich domyslieť do konca. Or you might even just be aware of this is just a thought. Ale dovolme si vlastne si uvedomiť, že toto je len myšlienka. And letting go of it by shifting attention to the body. A môžeme sa ich potom pustiť tým, že presunieme tú pozornosť do tela. This is how one is less feeding it. Týmto spôsobom ich vlastne stále menej a menej živíme. Of course, there are times where there are recurring thoughts again and again, whatever you do, and then, of course, you need to also look whether an emotion is included there. Samozrejme sú aj prípady, kedy sa znovu a znovu objavuje tá istá myšlienka, tak potom je potrebné sa pozrieť, že či je tam pripojená aj nejaká emócia. And acknowledge this emotion. A uznať aj tú emóciu. We will talk about this later. O tom budeme ešte hovoriť neskôr. So
when this mind seems to be such a busy thinking mind for some. Takže keď je táto myseľ taká veľmi, veľmi zaneprázdnená u niektorých z vás. Actually the Venerable Ajahn Chah from Thailand compared the mind with a monkey. Ctihodný Ajahn Chah z Thajska prirovnáva myseľ k opici. Because a monkey always needs something to hold on to and to play with, and there is no, it is quite restless. There's no moment of not grasping something. Lebo tá opica je zvyčajne taká nepokojná a stále potrebuje niečo držať, niečoho sa chytať, s niečím sa hrať. Nemá také momenty pokoja. So how can we kind of tame this monkey mind? Takže ako môžeme skrotiť túto opičiu myseľ? Actually, I do not like to call it only monkey mind, because it can be creative mind, it can be intelligent mind. Ja nemám až tak rád, nerád nazývam tú myseľ len akoby cez to prirovnanie k opici, lebo môže tá myseľ byť aj veľmi kreatívna, inteligentná. But the thing is that as long as we think we are caught in concepts, ale o čo ide, že pokiaľ si myslíme, že sme zachytení v tých konceptoch, and vipassana is to look through concepts. A vipassana je vlastne o tom, aby sme pozreli skrz alebo prezreli tie koncepty. That means the wisdom created through vipassana is not created through thinking. To znamená, že tá múdrosť, ktorú dosiahneme cez vipassana meditáciu, nie je múdrosť pochádzajúca z myslenia. But it's created through direct observation. Ale je to múdrosť pochádzajúca z toho priameho pozorovania. Of different phenomena. Jednotlivých javov. Okay. But it doesn't mean that it is only created in absence of thinking. No, it can be in the presence of thinking. Ale to zároveň neznamená, že to môže vzniknúť iba v neprítomnosti myslenia. Naopak, môže to vzniknúť aj v prítomnosti myslenia. But the thinking then is just another object of observation. Ale to myslenie samotné je potom len ďalším objektom, ktorý pozorujeme. Like sounds. Takisto ako like zvuk. Sensations in the body. Alebo pocity vnemy v tele. Like moods. Alebo ako nálady. And so on. A tak ďalej. Regarding this seeing reality, I would like to quote this book author named Harari, Yuval Noah Harari. Ohľadom toho videnia reality by som chcel ocitovať autora Harari. He became for some known through the book Brief History of Humankind. Pre niektorých je možno známy ako autor knihy Stručná história ľudstva. And I saw an interview with him in the Indian television. V indickej telke som videl s ním rozhovor. Because he also practices vipassana. Lebo je taktiež praktikujúcim And vipassánu. they asked him about vipassana. A tak v tom interviu sa ho pýtali na This vipassánu. is what he said. A on povedal toto. Vipassana is to see reality clearly. Vipassana znamená vidieť realitu jasne. What is reality? A čo je realita? What is really happening right there, right now? To, čo sa naozaj deje práve tu a práve teraz. It's not to get in contact with some force or gain altered consciousness. Nie je to o tom, aby sme sa spojili s nejakými silami alebo vstúpili do nejakých zmenených stavov vedomia. It is the least dogmatic thing Je to tá I ever najmenej encountered in life. dogmatická vec, za akou som sa kedy stretol vo svojom živote. It tells you, just observe what is happening. Iba ti hovorí, pozoruj to, čo sa deje. Right now, without imposing any story on it. Čo sa deje práve teraz, bez toho, aby si k tomu prikladal akýkoľvek príbeh. Without trying to change it in any way. Bez toho, aby si sa to snažil akýmkoľvek spôsobom zmeniť.
Observe breath, not God, not soul, except whatever it is. Pozoruj ten dých, len príjmi ho taký, aký je. No matter if strong or shallow breathing. Nezáleží na tom, či je to dýchanie plítke alebo hlboké. But I couldn't do it. Just 10 seconds and my mind ran away to some fantasy or memory. Ale ani toto som nebol schopný robiť. Možno 10 sekúnd a potom myseľ unikla do nejakej fantázie alebo príbehu. 10 seconds, not bad. 10 sekúnd, celkom super. Yet I would not have written any of my books without clarity and focus that this kind of meditation gives. Avšak žiadnu zo svojich kníh by som nebol schopný napísať bez tej jasnosti a sústredenia, ktoré som získal vďaka tejto meditácii. A memory, a pain, I should have said this or I should have said that. Spomienka alebo bolesť, mal som povedať toto alebo tamto. And this is how you get to know yourself. A takýmto spôsobom spoznávate samých seba. The mistake of people is to think of meditation as a tool to get all kinds of special experiences. Ľudia často robia chybu v tom, že považujú meditáciu za nástroj na to, aby získali rôzne zvláštne zážitky. Like I go to an amusement park. Ako keby sme išli do nejakého zábavného parku. And this is another kind of amusement park. Ale toto je iný druh zábavného parku. And use meditation to have all kinds of special experiences. A používajú meditáciu na to, aby mali rôzne druhy špeciálnych zážitkov. But actually, the most important benefit of meditation is to get to know the most ordinary daily patterns of your mind and body. V skutočnosti tým najväčším benefitom meditácie je spoznať tie najbežnejšie každodenné vzorce svojho tela a mysle. To get to know your pain, your anger, your boredom. Spoznať svoju bolesť, svoj hnev, svoju nudu. Because this is what you have to deal with in life. Pretože s týmto sa musíte v tom živote vysporiadať. If meditation is a vacation for a couple of days, I have special experiences. But for the rest of the year, I have to deal with my anger, with my boredom. Then it is not really of help. Ale ak tá meditácia má byť len nejakými prázdninami alebo dovolenkou, počas ktorej zažijem nejaké zvláštne zážitky a potom zvyšok času, zvyšok života sa potýkam s bolesťou, s nudou a tak ďalej, tak nie je veľmi nápomocná tá meditácia. Then he said, well, he became a more peaceful and more happy person. A potom ďalej pokračuje a stal som sa takým pokojnejším, šťastnejším človekom. And says, because of the source of so much of our personal and collective problems is in the fantasies that we create. Lebo zdrojom veľkej časti našich osobných aj kolektívnych problémov sú práve tie fantázie, ktoré si sami vytvárame. And we take them for reality. A potom ich považujeme za skutočné. And we try to impose them on reality. A snažíme sa ich ako keby do tej reality premietnúť. And then we get extremely upset when it doesn't work. A potom sme z toho naštvaní, keď to nefunguje. When reality doesn't conform to our favorite fantasies. Keď tá realita vlastne neodráža tie naše najobľúbenejšie fantázie, ktoré sme si vytvorili. Again, we are at vipassana, that means see things as they are and not as we like them to be. Takže opäť sme na zásade vipassana, kde ide o to vidieť veci také, aké sú a nie také, aké by sme ich chceli vidieť. Okay. So what he points to is that when
doesn't need to look for a specific experience. Takže na čo on poukazuje je, že netreba hľadať nejaký určitý špeciálny zážitok. And that's so hard to understand. A to je ťažké pochopiť. Because we want it nice, we want it pleasant, we want something special. Lebo samozrejme, že chceme, aby to bolo pekné, príjemné, aby to bolo zvláštne. But it can be really a relief to find out that we kind of can just lean back and what one Burmese monk called it, watching Dharma TV. Ale môže to byť také uvoľňujúce, keď si uvedomíme, že sa stačí vlastne len akoby tak oprieť, uvoľniť a pozerať dhammatalku, ako to nazval jeden z mníchov. What he would speak about is a kind of receptive openness. On to nazýval takou príjmajúcou otvorenosťou. Or being more like an antenna that is receiving. Ako keby sme boli takými anténami, ktoré príjmajú. And the art of meditation is to keep this balance between an active wakefulness and receptiveness. A vlastne tým umením tej meditácie je nachádzať tú správnu rovnováhu medzi tou aktívnou bdelosťou a tým príjmaním, tou vnímavosťou. Some people kind of overemphasize this active focusing. Niektorí ľudia kladú prílišný dôraz na to aktívne sústredenie. And then kind of kill their breath. A potom akoby zadusia ten dých obrazne. And the other extreme is to be so receptive and let everything be and come, and then this gets a bit out of the balance and we don't know anymore where we are. Alebo druhým extrémom je to, že sme takí úplne uvoľnení a príjmajúci, že sa to tiež vychýli z tej rovnováhy až natoľko, že vlastne si neuvedomujeme vôbec, kde sme. Or we just observe everything. Alebo pozorujeme všetko. I remember the first retreat in Hungary that Sada Upandita gave. Pamätám si na prvý zásed v Maďarsku, ktorý viedol Sayadaw Upandita. I don't know, Etelka has been there in Dienes Dias. Yeah. We brought our beautiful mats from the Buddhist center in Vienna there. Prinesli sme tam so sebou naše nádherné meditačné podložky z buddhistického centra vo Viedni. And a lot of people. And there was one meditator who was just observing. Bol tam jeden meditujúci, ktorý len pozoroval. And his snot was running. A tiekol mu sopel z nosa. He was just sitting next to me and I could see he's just observing. On sedel vedľa mňa a ja som periférne videl, že mu ten sopel tečie a on to len pozoroval. On our beautiful mat. A padalo to na tú našu nádhernú meditačnú podložku. And this was going on for half an hour or something. A trvalo to asi pol hodinu. Didn't you misunderstand something? Tak som si hovorila, že nie si tu trošku v nepochopení? So balance of also giving a direction. Also giving a direction to the mind in the sense, direct the mind to be again with the body, for example. Takže je to aj o tom jemnom nasmerovávaní tej mysle, napríklad nasmerovávaní tej mysle späť k tomu telu treba ísť. But then to open up and receive what you find there, what is there. Ale potom sa zároveň otvoriť tomu a prijať to, čo tam uvidíme, čo tam je. And this is also why for some people it is helpful to approach the mindfulness of breathing through this bigger framework of
first being with the body and then feeling the body breathing. A preto pre niektorých ľudí dobre funguje ten prístup, že najskôr si všímam to telo ako celok a potom postupne začnem vnímať aj to telo ako dýcha. Because one can approach it more from this more receptive side. Lebo potom to vieme k tomu pristupovať skôr z tej príjmajúcej. So tomorrow I will speak more about breathing as a meditation object. Takže zajtra budem hovoriť viac o tom dýchaní ako objekte meditácie. But I think it can be useful to have this approach like we had today. Ale myslím, že je užitočné mať tento prístup, ako sme ho mali aj dnes. And in this way of being with the breathing we can also learn a lot. A keď budeme s tým dýchom týmto spôsobom, tak aj tam sa môžeme už veľa naučiť. Godwin Samararatna, this Sinhalese Dharma teacher that I mentioned before, used to say, I wouldn't like to say concentrate on the breathing, but rather be with the breath. Ten Godwin, ten učiteľ, ktorého som spomínal, zvykol hovoriť, nenazýval by som to, že sústreďte sa na to dýchanie, ale skôr by som to nazval, že buďte s tým dýchaním. Because for some people concentrating means something with a lot of effort and very narrowing. Pretože pre mnohých ľudí koncentrácia znamená niečo, čo si vyžaduje veľa úsilia a je to veľmi také úzko zamerané. So we might discover, can we allow the body to breathe, or is there a certain judgment there? Takže potom môžeme preskúmať alebo uvedomiť si, že či som schopný dovoliť tomu telu, aby si dýchalo, alebo je tam nejaké posudzovanie ohľadom toho. Should be like this, should be like that. Že si hovorím, ako by to dýchanie malo alebo nemalo vyzerať. Or is there a sense of me and the breath? Alebo je tam možno nejaký vnem, že ja a ten dých. And when I observe the breath, it is already altered because I observe it. A že keď ja pozorujem ten dých, tak ten dých už je tým ovplyvnený, lebo ho pozorujem. Or is there at times just breathing and knowing of it? Alebo sú tam momenty, kedy len dýcham a som si toho vedomý, viem o tom. Or is there a subtle expectation of how it should be or what should happen next? Alebo sú tam nejaké jemné očakávania, ako by to malo byť, alebo očakávania toho, čo by sa malo stať ďalej, nasledujúce. So just with something like breathing, a lot can be discovered. Takže aj s niečím takým jednoduchým ako dýchanie môžeme objaviť už veľa. Well, I think I would prefer to stop here and continue tomorrow with the instructions tomorrow. And so I donate half an hour. For what? Whatever. For walking meditation. Takže tu by som to asi na dnes ukončil a budeme pokračovať zajtra s ďalšími inštrukciami. Takže teraz vám darujem 30 minút na meditáciu chôdzi. Or have a certain break and then do walking meditation. Alebo na takú krátku pauzu a potom meditáciu chôdzi. And at that point I would like to remind that even a break can be a possibility for remembering to be present with whatever you do. A opäť aj pripomeniem, že aj počas tej prestávky máme stále príležitosť byť prítomný s tým, čo práve sa deje, čo práve robíme. Okay. So let us sit for 1 minute in silence. A tak si ešte minútku poseďme v tichu.